Hej, čau, čau. Čo je tá krabica? Fakt? Dobre. Ajajaj, čo to zasa prišlo? Dobre, po takomto trapnom intre, keďže nič nebolo dopredu dohodnuté. Mám tu pred sebou vec, na ktorú čaká tento svet asi že rok. Odkedy to predstavili, až po ten moment, kedy to prišlo. Je to Steam Deck. Pre všetkých, čo by nevedeli, čo je to Steam Deck, Steam Deck je herná konzola, do ktorej sa prihlasujete svojim Steam accountom. To znamená, že všetky hry, ktoré máte na Steame, by logicky ste mali vedieť hrať aj tu. Viete ho zohnať v troch verziách. Základná, kde máte 64 GB úložisko, 256 a 512. Aj keď ono svojím spôsobom na tom až tak nezáleží, pretože si viete to úložisko zväčšiť pamäťovou kartou. Ja som túto konzolu už mal otvorenú, dokonca som ju aj skúšal a inštaloval tam hry, pretože trvalo hrozne dlho, tak aby ste si nemysleli, že teraz wow, ja som to nikdy nevidel, to je super. Dojde vám to v takomto caseiku, ktorý je dostatočne pevný. Zo zadnej strany si tu viete vlastne uložiť kábel s nabíjačkou, prenosná vec. Máte tu ešte takú nazvime to, že vychytávku, že proste máte tu na tých zipsoch možnosť si dať zámok. Aj keď niekto vám to nemôže takto celé zobrať, chcel by vám zobrať iba vnútro. Steam Deck je najväčšia konzola, ktorá momentálne podľa mňa na trhu je z týchto takých nových predstavených noviniek, od nejakého PSPčka môžeme rátať cez nejaké Nintendo Switch, po proste Game Boye atď. Je to najväčšia konzola, ktorá v podstate existuje. Aj keď je síce najväčšia, tak ja mám skoro 2 metre, ale mne sa drží, že veľmi fajn v rukách. A nemám pocit, že mám nejaké obrovské hovedo v rukách, že fakt som si myslel, že tá veľkosť môže byť problém, ale je to ergonomicky veľmi dobre spravená konzola. Mám pocit, že mám kus hardveru v ruke, nie je to také, aj tie gombiky nemajú taký čínsky nejaký proste prejav. Má to fakt veľkú obrazovku, čo je podľa mňa najväčšia nevýhoda tej obrazovky, že je iba 720p. Do telefónu viete narvať Full HDčkovú obrazovku, už niektoré majú aj 2Kčkové obrazovky. Neviem prečo pri takomto rozmere sme sem nedali Full HD, ale asi na to nejaký dôvod mali. Ako na akejkoľvek konzole máte tu L1, L2, R1, R2, nastavenie hlasitosti, jack na slúchadlá, ventilátory, ktoré budú veľmi pre tieto konzole potrebné, USB-C a power button. Z prednej strany joysticky, šípky, klasické proste ovládanie, ktoré máte na akomkoľvek joysticku, či už na PlayStatione, na Xboxe. Máte tu ale dve takéto dotykové plochy, ktoré fungujú či už ako náhľad, posúvanie, myška, čokoľvek. Steam button, čo si myslím, že je logické, keďže sa to volá Steam Deck. Čo je ďalšia sranda, že zo zadnej strany máte ďalšie dva gombíky, ktoré keď proste držíte, zo zadnej strany môžete veľmi jednoducho stlačiť, hej, lebo tam tie prsty máte, čiže znova nejaké function buttony. Veľmi skratké technické parametre, má to AMD-čkový procesor, 16 GB rámku, úložisko, ktoré si viete teda navoliť od 64 po 512, z prednej strany si ho viete samozrejme zvýšiť ešte pamäťovou kartou. Čo sa týka displeju, 60 Hz LCD, 7-palcové, rozlíšenie 1280x800 a čo je ešte fajn, je dotykový. Čiže keď budete vyhľadávať hru, tak nemusíte ako na každej konzole proste sa posúvať a hľadať to písmenko, dotykovo si to viete na tej obrazovke naťukať. Čo sa týka pripojenia, Bluetooth, Wi-Fi na 24 GHz alebo 5 GHz, Bluetooth je tu 5.0, takže si tu viete pripojiť bezdrôtové slúchadlá, klávesnice, myšky atď. Čo si myslím, že iba tak na slúchadke je to možno fajn vec, pretože keď tu máte toto, nepotrebujete tú myšku a klávesnicu. Môj subjektívny názor. Máte tu reproduktory, mikrofóny, čiže čo týka dorozumievania s niekým, keď hráte, s tým není najmenší problém. 45W USB-C a čo sa týka výdrže baterky, výrobca udáva výdrž baterky 2 až 8 hodín gameplayu. Myslím si, že všetci, čo pozeráte toto video, tak viete, že tieto údaje znejú veľmi pekne, ale realita je absolútne iná. Hýbeme sa podľa mňa fakt pri tých hrách niekde medzi 2 až 4 hodiny max. Ale ak ho budete náhodou niekto mať a vydrží vám nejaký gameplay 8 hodín, tak mi to kľudne napíšte do komentárov. Veľmi som zvedavý, či také niečo bude reálne. K tomuto Steam Decku oni predstavili ešte aj taký špeciálny dock, do ktorého sa tá konzola takto zapichne. Z tej zadnej strany docku máte v podstate všetky konektory, ktoré potrebujete. Od nejakého Ethernetu, HDMIčka, USBčka, nabíjanie, čokoľvek, viete tam pripojiť klávesnicu, myšku a aj externý monitor. Toto zariadenie by malo zvládať 8Kčkové rozlíšenie 60 Hz alebo 4Kčkové 120. Čo je za mňa halus, že externe to zvládne, ale dáme sem HDčkovú obrazovku.
Nerozumiem prečo. Asi na to nejaký dôvod bol. Bohužiaľ, tieto doky nie sú dostupné. Aj na ich oficiálnej stránke bol teda článok, že to proste nestíhajú dodávať, pretože nestíha výroba. Avšak ja som vďaka môjmu úžasnému kamarátovi Miguelovi, týmto ho teda pozdravujem, Dík Miguel, ktorý mi aj zapožičal tento Steam Deck na video, tak mi ponúkol aj náhradu od nemenovaného výrobcu a je to presne ten istý princíp toho doku, až na to, že ten vlastne zapichávate takto od tej konzoly. Čo sa týka toho softvéru, tak je to fakt, že je veľmi dobre odladené, nič tu v podstate nejak neseká, všetko ide rýchle, viete v tom rýchlo vyhľadávať, vravím, že aj tá dotyková obrazovka, všetko funguje tak, jak má, nenašiel som tu nič, čo by bolo vyslovene, že to proste padá alebo tak. Stalo sa mi dvakrát počas toho, ako som sa chcel pripojiť k Wi-Fi, zadal som heslo, potvrdil som to a proste to padlo. Beriem to, že je to úplne na začiatku, je to novinka, bude to mať nejaké chyby, hej. Môžeme prejsť na to, kvôli čomu ste klikli na toto video a to je zábava. Keďže ja nie som úplne, že herný, jak som nazval, odborník, tak som si potreboval pozvať jedného hostia, ktorý podľa mňa hram obetoval, že celý život a je to pre neho, že všetko. Dámy a páni. Enzo. No. Čaute ľudia, ahojte. Čaute ľudia, ahojte, hrám život, obetujte. Presne tak. To si chcel počuť? Áno, to som chcel počuť. Potreboval som teba na toto videjko z veľmi jednoduchého dôvodu, pretože ja a hry nie sme že 100% kamaráti. To je vidieť na CS-ku, keď hrávame spolu niekedy. Dobre, to odtiaľ vystrihnem. Chcel by som vedieť tvoj pohľad ako hráča. Však vybrali sme spoločne nejaké hry, ktoré sú podľa mňa zaujímavé buď mechanikovo, alebo vizuálne, pretože príde mi nereálne, aby na tomto malom zariadení si mohol hrať Elden Ring, čo je v podstate jeden z takých novších titulov a vyzerá fakt, že nádherne. Potom je tu Stray, 19. júla táto hra vyšla, je to hra, kde hráte za mačku, je veľmi super a je trocha krátka, ale je úžasná. Phasmophobia, už overená klasika by som to nazval. Kto nehral Phasmophobiu, ako by vlastne ani nežil. Dobre. No nič, 1300 hodín na CS-ku, pohodička. To len tak, aby sa nepovedalo. A najlepšie, že aj tak som tam Silver 2. No, asi po 45 minútach, čo sme sa snažili to cez ten dock spojazniť, aby sme to vedeli cez OBS-ko, Streamlabs, Elgato, od Razeru, cez čokoľvek nahrávať, tak sa to nepodarilo. To znamená, že máme kameru takto z vrchu, aby ste videli, čo sa na tej obrazovke deje. Sme ako v roku 2013, keď sa GTAčko točilo na Xbox, takže si točil telku. Bohužiaľ, neviem, či to je tým, že to nie je originálny dock, alebo možno je to nejaký softwarový problém, ktorý treba nejakým spôsobom ešte vyriešiť. Netuším, proste nefungovalo to. Máme tu prvú hru, Elden Ring teda. Už som toto chvíľku skúšal, kým Maťo všetko tu ponastavoval a skúšal a nič nešlo. Aj na to, že to je taký malý v podstate monitor, koľko to má, 720 si hovoril? Hej, ono to nie je ani Full HDčko. Tak tá hra vyzerá podľa mňa dosť akože pekne, vidíš tam tie odlesky, vidíš tam tie detaily, nie je to proste nejaké rozmazané, jak keď si hral God of War na PSPčku. Jediné, čo som si všimol, je ten lock na tých 30 fps, proste je to tam vidieť, keď sa otáčaš, hýbeš, tak nie je to podľa mňa 60, myslím si, že to je 30 konkrétne, aspoň pri tom Elden Ringu. Ale ide to proste bez zásekov, bez lagov, fakt, že plynulo, môžeš tu... Chápeš, si v obrovskom svete, čo Elden Ring je na kompe dosť náročný a nie je to ešte na takejto malej záležitosti. A fakt, že tu je to super podľa mňa. A cca, skús možno streliť, že ako drahý počítač by si si musel vyskladať, aby si tam túto hru spustil? Osobne som to hral na novšom počítači, síce so staršou grafikou iba 1080 Ti, čo už je pomerne dosť stará generácia grafík. A išlo mi to tam na najväčších nastaveniach dosť v pohode, ale sú ľudia, napríklad kamarát, čo streamuje tiež, tak on má 1050 a aj staršie komponenty a išlo mu to tam iba na nejak, že médium. Čiže myslím si, že na takom 1000-eurovom kompe to dokážeš rozbehnúť. Keby to chceš hrať fakt, že na kompe, tak musíš mať dosť už lepší počítač a je to jedna z tých náročnejších hier, keď si to chceš užiť v takom, by som povedal, podaní, ako na tomto si to dokážeš užiť. Na to, že máš malý prenosný počítač, na ktorom rozbehneš Elden Ring, je to dosť fascinujúce pre mňa. Vieme teda, že je to 720, čiže 725, čiže nie je to také náročné na tú grafiku, ale čo sa týka nejakých efektov, je to za teba podobné ako k tomu počítači, alebo je to, že o mnoho horšia grafika, alebo... Najväčší problémy robia tie FPS-ka. Proste vidím, že keď sa tu deje viacej vecí naraz, ako napríklad teraz, že tu na mňa niečo pluje dym a sekám tu viacerých, tak vidíš, že to je troška také dosť spomalené oproti tomu, ako by to mohlo byť. Z vizuálneho hľadiska si nemyslím, že tie efekty sú až tak horšie, ako boli na počítači. Že dá sa úplne v pohode si tú hru užiť.
Všimol som si jednu takú zaujímavú vec, že tá baterka je dosť prehriatá pri tom Eldene. Neviem, či ti to robil aj pri iných hrách, keď si to skúšal, ale máme tu pustenú klimatizáciu a nie sme v nejakom uzavretom až tak priestore, že v podstate vie tu v pohode ten vzduch prúdiť a tá batéria je fakt horúca. Na tých bokoch to v podstate vôbec necítite, ale ten stred tam, kde je celá tá batéria, tak to je proste teplé. Poďme na ďalšiu hru, Phasmophobia. Je to hra, ktorá má čo, 2 roky? Asi 2020 vyšla, myslím. No, čiže pomerne nová hra. No a to je halu, že máš tu aj VR-ko. No, ty reálne môžeš si toto zapojiť ako VR, že cez toto hráš VR headsetom. Áno. To si neviem predstaviť, ale na to už potrebuješ ten hub, predpokladám. Áno, na to určite budeš potrebovať hub. Pozri sa. Zlákol si sa? Akože, chvíľku som čakal, čo sa stane, a bol som taký, že bu. To ma inak zaujímalo. Phasmophobia je strašne, záleží na mikrofóne. Má toto mikrofón? Áno. Čiže normálne môžem vyvolávať duchov a tak ďalej. Áno. Dobre, tu máme svetlo. OK, dobre, tak na to sme prišli. Môžeme ísť do domu, môžeme sa ísť pozrieť. Poďme sa pozrieť do domu. Duch sa potom volá Georgia Shawcross, nejak generovaný. Ale je vidieť, že trošku tu máš problémy s tým ovládaním. Mám, lebo citlivé, že? Je to dosť citlivé a vravím, nehral som to ešte nikdy na konzoli, čiže je to pre mňa také poprvé. Kvalitovo a vizuálne je to dosť fajn, akože tak Phasmophobia zase není nejaká graficky inovatívna hra, ale je to dobré, dobre sa to ovláda až na tú senzitivitu, ale to si vieš nastaviť. A akože viem si predstaviť, že by som takto hral niekde s kamošmi, v tme by sme hrali každý na vlastnom Steam Decku 4, aby sme behali v lobby. Predstav si, že si niekde v lietadle, čau, má na sebe VR-kový set a zrazu proste dojde nejaká príšera. Prejdime teda na ďalšiu hru. Ja by som sa pozrel na toho Stray. To je najnovšia hra, čo tu máme. Je graficky veľmi pekná, je to hra v podstate primárne robená na PS-ko, čiže ovládanie tam bude veľmi dobré a chcem vedieť, ako to bude vyzerať. Stray... Hral si to už na počítači? Ja som to už prešiel, áno. Čo? Však to je týždeň tá hra vonku. Ale to má 4 hodiny alebo tak nejak, je to dosť krátky príbeh. Takže zavolal som správneho človeka, ktorý naozaj nemá čo v živote robiť. Je to tak. Hneď prvé, čo som si všimol, troška tie detaily, je tam vidieť tých 720 oproti počítaču, že tie listy sú také papierové, ako keby ich kreslil niekto. Že tam vidíš tie pixely. Áno, je to troška také rozostrené, no je to dosť vidieť. Akože, pokiaľ tie mačky nebudú mať kockaté hlavy, že nebude jak nejaká polygonová Lara Croft, tak to podľa mňa bude fajn. Čo ti drbe, to dobre vyzerá. No, akože je troška tá mačka taká, keď sa na ňu pozrieš. Akože má aj tú kožušinu, keď sa pozrieš, sú tam tie detaily. Ten mesiac vyzerá v diaľke fajn. Graphics, no. Dáme 100%, max frame, dáme uncapped. Basing vypnem do Motion blur zruším, aby to netočilo. Sharpness necháme. Effect quality. Dobre, dám to všetko na najväčšie, áno? To je pre mňa halu, že to je podľa mňa prvý raz, čo pri konzole si toto vieš nastaviť. Inak to je pravda, že tie konzoly zväčša majú že optimalizované nastavenia a vybavené, asi skončil. OK, akože ten framerate je vidieť, že je oveľa väčší. Grafika sa až tak podľa mňa nezmenila, sú tie mačky troška ostrejšie, ale zase není to až taký rozdiel. Tieto štvorce mi tu osobne úplne, že prídu zbytočné. Neviem, že či majú nejaké extra využitie, okrem toho, že ovládaš. Ako myška. Lebo ty vieš reálne, neviem ako, ešte som sa k tomu nedostal, reálne tu vieš mať proste Windows. OK. Neviem, či je to nejaký emulátor, alebo reálne si tam dá Windows nainštalovať, vieš tam mať normálne Windows, nejakú Mozilu, nejaké aplikácie a hento je keby myšou ovládať. Čiže týmto vlastne hýbeš touchpadom, jak na notebooku v podstate. Áno, ono je to fakt, že prenosný počítač. Ten frame rate, keď si pozrieš, tak je to dosť zasekané teraz v tomto otvorenom priestore. A keď sme hlavne dali tie najvyššie grafické detaily. Dobre, daj to na tú nižšiu grafiku trošku. Môžeme to dať na najmenšiu, keď chceš. OK, dajme na najmenšiu. Čo to urobí? OK. Stále to není úplne, že ale je to, mám pocit, že tiene sú trošku, že áno. Čo sa týka vizuálneho hľadiska, to není také zlé, ale musím povedať, že zo všetkých hier, čo sme tu mali zatiaľ teda Island Ring a Phasmophobiu, tak táto ide najhoršie, no. Zhodnotenie teba ako človeka, ktorý naozaj v tých hrách funguje.
Je podľa teba toto funkčná vec? Určite áno. Je tu obrovský výber hier. Nie si limitovaný, že jak napríklad na Switchi, že hráš iba Nintendo hry alebo hry, ktoré majú kompatibilitu, že hráš tu kokos skoro všetko. Keď tu nová hra Stray, ktorá vyšla 19. môžeme ju dneska hrať na tomto, je to pre mňa, že wow. Grafika, OK, fajn, ovládanie, ten layout mi príde dobrý. Batéria je teda mínus pre mňa, 720 je pre mňa mínus, ale overall, ako hodnotenie, neviem, či by som... Koľko bludišťakov z 10? Koľko bludišťakov? Vieš čo, dal by som tomu 8 z 10. Čo sa týka mňa, ja by som tejto konzole dal 7 z 10 a je možné, že by som to o bod a pol zvýšil, lebo je vidno, že je to ešte na začiatku, je to proste v plienkach a niektoré softverové veci tam proste padajú. Napríklad, ja som sa chcel pripojiť sem na Wi-Fi a dvakrát mi to proste padlo. To je dobrý point, to som chcel akurát povedať, že tiež som ochotný dať bod práve dole, dať to na 7 z 10 a súhlasiť s tebou, pretože videl som, že ešte je to akoby v plienkach a boli tam dosť problémy, kým sme to vôbec nastavili. Ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie, ďakujem Enzo aj tebe, že si teda prišiel a mohol si aj mne teda ako veľmi hernému lajkovi ukázať. Si profesionál. Dobre. Čo všetko vlastne táto konzola dokáže. Čiže podľa mňa je to niečo, čo si viem predstaviť, že kebyže si chcem kúpiť nejakú hernú vec, ktorá je prenosná, tak ja by som radšej si tých 100 € priplatil a kúpil toto ako Nintendo Switch. Je to pravda, no. Díky ešte raz veľmi pekné sledovanie a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Čaute.